Tento pohyb, robila to v sede, je sušič rúk, ktorý býva na toaletách. A pani Mária je toaletárka! Bože, ja som chcel na úvod povedať, že hajzel baba, by to bolo odporné. Pani Mária Zemanová je toaletárka! Trápne, že neurazím predsa. To je to, čo ste využívali. Ale ja som videla z tela sušiče, ktoré sú takto musíš robiť, a nie takto, takže... Pani Mária, aké vy máte? No, tak. Takéto, že? No, vidíte. Ale tak takto si nikdy ruky nesušíš, Vlado. Nikdy. Ja si bežne takto. Možno máš takých kamarátov, ale... Nemusím hovoriť o tom, že ak naozaj počítaš svoj čas do behu na sekundy, že si to veľmi, veľmi užívaš. Ak máš čas, tak si to užívaš. A niekedy len tak prejdeš okolo a povieš si to, príde chvíľa, pani Mária, kedy aj ja prídem. Áno. A chodia teda, vy robíte na hlavnej stanici v Bratislave. Áno. A otázka, respektíve to, na čo vy ste odpovedali, že áno, či na to treba nejaké schopnosti, na to sa ja chcem teraz opýtať, aké ste mali na mysli? No tak ja musím mať spôsobilosť na nočné prevádzkovanie, lebo sa tam robí aj v noci, je to nebezpečná robota, robím s ľuďmi. Nemáte a všelijakými ľuďmi. No mala by som mať, no vidíte nemám. To. Zatiaľ stačí to vedro, ten tradičný nástroj. Aj na takých, čo majú zápchu, viete. Mala by som mať. Sú tam ozaj nevyspytateľní ľudia všelijakí, musíte mať dobré nervy, aby ste vládali túto robotu. Takže vy ste tak trošku aj psycholog. Čo všetko ste tam zažili a prežili? No viete čo, mne tam zabudli aj bábo. Ako sa to môže stať? Že... Ide na toaletu, mala ďalšie dieťa so sebou, postrážite mi, tak hovorím, dobre, ne? Nechala to tam a normálne odišla, dieťa mi tam nechala. Tak som utekala za ňu, hovorím, Ježišmaria, hovorím, však ale to dieťa ste tam nechali. Ja som zapútala. A ja som tak myslela, no, tak... že či by ste si ho nevzali. No, tak... to ste mali jak ponúka cestovných kancelárií, že dieťa do 6 rokov zdarma. Ja som to tam zabudla, tak kľudne. Pamätáme si, keď mal Milan Lasica, ešte dievčatá boli malinké, išiel s nimi na nákup, posadili ju do toho vozíka, aj ten vozík odovzdal aj z Hankova, vrátil sa domov. Takže... Áno, ja si pamätám, ale musím povedať, že Milan Kňažko rozprával tú príhodu, ktorú zažil s pánom Lasicom. Toaletárka spoznala pána Lasicu, hovorí, jo, pán Lasica, vy môžete aj zadarmo, nemusíte platiť. Pán Lasica, keď odchádzal, hovorí, tak dobre, ale na revanš. Ja som nemyslel ten, čo my na toalete s Milanom sme išli Kňažkom z nejakého zájazdu, sme takto stali, tu bola jedna toaleta voľná, vošiel chlapík, hovorí, cikal, nie? A teraz ako sa pozrel, je Milan Kňažko, Jožko, chlapci, ja vás mám tak rád. Oškele. Ja som myslel, že tupol je. Prípadne ako ten nízky a vysoký, vieš, tiež na tých verejných toaletách. A obaja, že... Vysoký sa pozerá na to malé a hovorí, že tiež od povstania? A nie, prská mi do oč. A vy ako chodíte, že prídete tak, keď ten klient vyjde a vy prídete, že tak to máme 40 deka, to bude... No tam sú dobré zážitky, nebojte sa. No povedzte ešte nejaké. Došiel jeden tiež takisto, chlapík, prepáčte. Rozprávajte. No. A hovorí, Ježišmária, pani, hovorím, čo je, čo sa stalo? Ja som vám tam spravil potopu. Hneď vyťahol 5 eur, že tu máte za námahu a prosím vás, pekne správte to, odišiel. A bola to určite voda, lebo týždeň zadržiavala, potom bol ten, čo... Viete čo, takto tam bolo vody naozaj, ja neviem, on to držal asi v kuse. Máte tam všelijaké veci. Veľmi pekne. Pani Mária Zemanová.